Ahojte, dnes chcem hovoriť o autorite v Human Designe. Bola to jedna z prvých vecí, ktorá ma oslovila. Priniesla mi mnoho uvedomenia a aj zmeny v mojom živote. Autorita v zmysle Human Designu znamená spôsob, akým sa rozhodujeme. My sme zvyknutí sa najčastejšie rozhodovať z hlavy, avšak naše telo má častokrát iné spôsoby a iné možnosti, ako nám dať najavo, čo je pre nás dobré. Tieto autority má každý iné. Niekto môže mať sakrálnu, niekto intuitívnu, niekto emočnú, niekto musí počkať mesiac, kým sa jeho rozhodnutie akoby ustáli, a sú ešte rôzne iné. Ja mám sakrálnu. Čo to znamená? Sakrálna autorita znamená toľko, že ona mi odpovedá na otázky áno a nie. Keď sa ju naučím počúvať, tak veľmi rýchlo viem, čo je pre mňa, že áno, a čo je pre mňa, že nie. Je to taký vnútorný hlas, ktorý tak len si zabručí potichu, že alebo niečo také na taký spôsob. A zároveň s tým, keď je to tak sa vo mne zdvihne taká vlna energie, že áno, to chcem. Učím sa to počúvať už asi pol roka a ešte stále to nie je celkom, že by som vždy vedela, čo mi to hovorí, ale keď je to áno, jednoznačné áno, tak to viem veľmi rýchlo. Napríklad, keď sa ma niekto spýta, že ideme na kávu, tak je to vždy no, ako s radosťou, hej. A vtedy úplne chápem, že to je to, čo je fajn. Začala som sa to učiť vnímať a aj sa podľa toho rozhodovať. Ak sa rozhodujeme podľa svojej autority v Human Designe, tak tie veci, pre ktoré sa rozhodneme, sú naše a prinášajú nám do života o mnoho viac pohody a spokojnosti a žijeme tak viacej v súlade sami so sebou. Je to však ťažké sa to naučiť, pretože sme si to odvykli. Keď si všimnete malé deti, ktoré majú túto autoritu, tak automaticky brúčia na to, čo chcú a čo nechcú. Pozitívum Human Designu je aj to, že ak viem, že moje dieťa má sakrálnu autoritu, tak nebudem mu dávať na výber z možností, ale budem sa ho pýtať otázky, ktoré majú odpoveď áno a nie. Vtedy veľmi rýchlo zistím, čo je s ním v súlade a čo s ním v súlade nie je. Takže skúste to.